Chlapi, počkajte. Nie, vyjadrenia ku katastrofe. Palo, vyjadri sa ku katastrofe. Vieš, aké to vyjadrenie? Ak mám vyjadriť svoje najhlbšie pocity z duše, som z toho doslova... Marekov dumbak do piči. Marek, vyjadri sa. Kubo. Katastrofa sa stala. Treba vyčistiť minima maximum. Pozri. Prosím ťa, nikomu neublíž, lebo... Marek, veď dopíše, dorežeš, nerob. Najbem do piče. Fuj, piči, ja som žil na schol, kurva. Kubo vie, že ja svoje city neprejavím na vonok. Ale toto je moc. Ako ľutujem ľudí v Dolnej Myšli, alebo kde ich vypladol ten hornát. Berem to, že je to ľudská tragédia, a toto je tragédia morálna. Celý národ bude trpieť. Chápeš, celé víno sa rozjebalo. Pozri sa na to. Celé víno rozjebané. Toto nie je otázka nejakého regiónu. Toto je otázka morálky národa. Vidíte sami, že je zaplavená značná časť našeho pozemku. Palo, rozjebal sa Džumbak, čo ty na to hovoríš? Je to na piču, budeme voliť nejakú stranu alkoholickú. Zajebem plyn. Hej? Zajebem plyn. A vy dvaja? Mravze sa Rozjebal sa Džumbak. Boris sa proti nám zavestil. vystrčil nohy, zrazu to bolo. Ja pozerám, Džumbak chce Tuto je zábery na katastrofu, detailné. Džumbak sa rozbil. Máme ešte pivo. Detailné zábery. Ani poistený som nebol. Náš Džumbak Máme rezervy. Džumbak už nikdy nepríde. Toto sú rezervy. Predsedu vlády do piči. Čo ja budem robiť? Chlapi, ticho, tu sú poškodené. Tuto máme poškodené one. Prídem domov z práce. Predseda vlády. Ja tam nie je to... Tu sú poškodené poháre. Predseda maďarskej vlády. Jakub, my Smer sociálna demokracia garantujeme z rezervy štátneho rozpočtu 37 000 paliet Džumbakov. Tu bude všetko dovolie v suche. My Smer sociálna demokracia garantujeme týmto ľuďom. To sú fakt úžasní ľudia. Našia som slaninu! Aj moja, ty vyjebaný maďar, dajú sem. Ja garantujem ľuďom, nech mi je pán Hansel svedkom. Ja to zoštátňujem. Džumbaky sem doveziem.